Vítam vás pri druhej časti nášho podcastu. Ja som Rastislav Pech, som členom Mládežníckeho parlamentu a dneska som tu s pani Kulifajovou a Kristianom Lančešom. Pripravil som si pre vás nejaké otázky ohľadom spolupráce vlastne úradu Ružinova a mladých, ktorí sa môžu zapájať. A ako vidíte vy vlastne nejaký potenciál tejto spolupráce a čo by tí mladí mohli priniesť? No tak také mýty o mladých je väčšinou to, že sú nezodpovední, neaktívni a že ich nezaujíma dianie okolo nich. Opak je však pravdou. Ak vedia kde, ako a s kým, tak vedia byť veľmi zodpovední a veľmi aktívni. Takže ja si myslím, že by sme ich mali zapájať čo najviac do nejakej systematickej práce, vypočuť ich a naozaj im dať úlohy, lebo oni nechcú vedieť čo, ale chcú vedieť aj ako a kde. Takže ak vytvoríme ten priestor, aby naozaj mohli reálne pomáhať, tak by sme mohli využiť ich tento veľký potenciál. A presne ako teda už Marcelka spomínala teraz spolu tohto, že sú také mýty, že jednoducho mladí ľudia sa nezaujímajú o tie veci verejné, alebo teda ak teda majú tú možnosť, tak ju nevyužijú, že radšej idú len von a flákajú sa, čo ja viem čo, ale to viac to nemôže byť nepravdou, pretože veľakrát mladí ľudia práve že majú ten záujem, majú ten oheň v sebe a chcú niečo zmeniť a jednoducho chcú sa do toho zapájať a majú tú možnosť. Ukazuje sa čoraz viac, že mladí ľudia v tomto svete už majú tú možnosť. Majú možnosť zmeniť tie veci a preto vznikajú takéto projekty, ktoré sú teraz Erasmus+, do ktorých zapojený aj samospráva, aj mestská časť Ružinov, pretože presne sa to ukazuje, že už sa ten priestor vytvára, stačí už to teda len chcieť a nájsť tých mladých ľudí, ktorí sa nechcú teraz flákať len vonku, ale ktorí, áno, môžu ísť kľudne von, ale budú popri tom robiť niečo, čo reálne stojí za to a vytvárať tú hodnotu. A práve preto sme aj strašne mi radi za Mládežnícky parlament, že sme tu a že tu vieme takto spolupracovať a vieme tvoriť tento most. Mne sa veľmi páčilo pri tých našich fokusových skupinách, že keď sme im položili otázku, či vedia vôbec, čo sa deje v našej mestskej časti, tak oni vedeli veľmi fundovane a presne pomenovať chodníky, ktoré sú opravené, chodníky, ktoré treba opraviť, kultúrne akcie, ktoré sú pre dôchodcov, ktoré sú pre malé deti, ale ktoré nie sú práve pre nich. Vedeli pomenovať ihriska, športoviska, vedeli, kde je zeleň, kde je ktorá lavička zlomená. A mňa to tak fascinovalo, že vlastne vtedy som si povedala, že naozaj to má zmysel. Takže tento projekt je pre mňa obrovský prínos pre Ružinov, lebo mne osobne samej ani nenapadlo ich zapojiť do takýchto otázok a vôbec ešte, že mám čakať od nich tie odpovede. Takže ja som veľmi milo prekvapená a tie výstupy, ktoré prišli z konkrétnych oblastí o konkrétnych veciach v našej mestskej časti, mňa veľmi fascinovali, prekvapili, ale zároveň veľmi potešili. A presne, ak smiem, a ja som bol jedna vec prekvapený presne, že ako tí mladí vnímajú všetko, čo sa okolo nich deje. Lebo ja som sám mladý človek a veľká som povedal, že to ani ja sám neviem, hej. A že niektorí teda vedeli presne pomenovať tie problémy, ktoré ich trápili, presne pomenovať, že čo by chceli zlepšiť. A vedeli to aj tak vynikajúco artikulovať, vedeli to vynikajúco prezentovať. To nebolo také, že nejaká lavička tam. Vedeli presne povedať, čo by chceli zmeniť. Vedeli presne povedať, ktoré oblasti si myslíš, že by sa na nich mali zapracovať. A taktiež aj ten prístup, ktorý je od samosprávy, aj tá Ružinov, aj samosprávy, je to, že ten Ružinov aj samosprávy to adresujú. Počúvali, adresovali to a videli, že čo presne ich trápi a chcú sa na to sústrediť, čo je strašne super. A ako povedal teraz práve Kristián, boli sme len pri otázke čo. Čiže otázka čo, sme dostali odpoveď. Vieme čo. Ale práve tá samospráva tu má byť preto, aby sme ich naučili ako a s kým. Čiže teraz oni sa aj pýtali, hneď potom, ako to pomenovali, oni chceli vedieť, ale ako a s kým. A to sme s im sa pokúšali počas celého toho projektu dávať odpovede. S nami, s Mládežníckym Ružinovským parlamentom, so samosprávou, s poslancami, ktorí tu budú pre vás, so starostom, ktorý vás bude počúvať. Čiže to máme s kým a ako budeme hľadať tú cestu. Takže nielen, že ostali pri pomenovaní často aj nejakých kritických vecí, ktorých si boli vedomi, že nie sú, nefungujú, chcú ich zmeniť, ale sa pýtali aj ďalej, aj ako a s kým. A to bol pre mňa ten obrovský prínos, čo si mohol určite pozrieť aj ty. Ešte také vtipy, niektorí sa ma pýtali aj,
že kedy toto bude znova, tieto workshopy, že kedy prídeme znova, že vyslovene chceli, aby sa to opakovalo, pretože ich aj bavil ten proces to. Jednoducho tie workshopy neboli také, že teraz sme si sadli my tu a stáli a prezentovali. Bolo to jednoducho to, že my sme sa s nimi komunikovali. Mali sme to vážne takou, aj by som povedal niekedy až tou hrou, že sme tak zábavne to riešili v tom, že aj ich to bavilo, až tak, že sa pýtali, že kedy sa znova vrátime, kedy toto znova bude a potom si im teda museli povedať, že toto bolo iba súčasťou tohto jedného projektu, že tam nebudeme chodiť teraz často takto s nimi robiť, ale že oni majú práve že možnosť sa takto zapojiť do toho mladíckeho parlamentu, ak chcú oni teda niečo tak do tohto sa zaoberať a ak ich to zaujíma. A čo bolo veľmi podstatné, nepýtali sa len oni, kedy sa stretneme, ale pýtal sa to aj starosta a zástupcovia samosprávy. Marcelka, povedz nám, kedy sa takto stretneme a čo budeme ďalej s týmito mladými ľuďmi robiť. Takže to je práve pre mňa to hodnotné, že naozaj spojíme dve strany, jednak mladých ľudí, ale jednak aj tých, ktorí im budú vedieť ukázať cestu. Takže je vidno, že mladí sa zapájajú, že mladí vedia, čo sa okolo nich deje, vedia, čo chcú ďalej. A vidno, že teda, ako hovoríte, chcú vlastne aj ďalej komunikovať, ďalej by možno ocenili takéto nejaké sedenia spolu s ľuďmi, ktorými vlastne vedia posunúť svoje vízie a svoje nápady a teda nejaké riešenia, ktoré by mohli pomôcť, chcú posúvať ďalej. A teda je nejaká vlastne akože ďalšia iniciatíva, že by sa toto mohlo zopakovať prípadne, ako sa s nimi komunikuje, alebo neviem, narazili ste možno aj na nejaké ako úskalia, kde vlastne vyslovene tá komunikácia by trochu zaostávala, alebo prípadne by sa mohla zlepšiť, a keď tak, ako? V rámci tohto projektu je vypracovaný plán práce s mládežou pre mestskú časť Ružinov a vlastne toto by mal byť taký strategický dokument, ktorý bude v mestskej časti hovoriť o tom, ako má systematicky pracovať s mladými ľuďmi. Takže ak bude zriaďovať, čo my aj naozaj veľmi veľa financií dávame na rekonštrukciu napríklad ihrísk, športovísk, robíme veľmi veľa kultúrnych podujatí, tak nebudeme to robiť len tak, lebo my si myslíme, ale budú tí mladí ľudia aj prizývaní a budú mať možnosť vyjadriť sa. Také úskalia vidím v tom, že často majú nereálne očakávania. Chceli by urobiť, ja neviem, akvapark v Ružinove, chceli by urobiť koncert nejakej veľkej hviezdy na medzinárodnej úrovni. Kanye Westa. Ale Kanye Westa, nebudeme hovoriť akože mená, ale áno, mali veľmi často aj nereálne očakávania. Nie sme v Bratislave, mestská časť, síce sme štvrté najväčšie mesto na Slovensku, ale máme obmedzený rozpočet a v rámci toho rozpočtu musíme sa pozerať aj na iné témy, ako navrhli oni, to ich budeme postupne učiť, ale naozaj musíme ich postaviť na zem a tie ich očakávania musíme trošku okresať, aby boli reálne. Takže robiť pre nich veci, robiť s nimi veci, ale naučiť ich aj tej zodpovednosti, že do akej miery sa môžem ako Ružinovčan zapojiť do toho a mať reálne očakávania a prispôsobiť ten program očakávania. Tam ide, ak sme ide presne teda o to, aby sme teda ukázali, že čo tá samospráva vie urobiť a že tu je teda pre nich. A ešte, že tá koncert teda... Aj na čo má možnosti to urobiť v rámci rozpočtu. Isté, že určite áno, ale vnímam to pozitívne, že vôbec majú takéto nejaké veľké idei. Isté, že potom už treba nejako pretransformovať nejaký nápad do reality, to už je iná vec a to budeme presne s nimi spolupracovať, aby sme im ukázali, že jednoducho jedna vec je teraz mať nápad, ale druhá vec je nejako transformovať ten nápad do tej reality. Teda v obu presne či už rozpočtových, alebo celkovo tých logistických. Je teda vidno, že mladí ľudia majú nejaké nápady, aj keď nie sú vždy úplne najrealistickejšie, ako spomínate, ale určite vlastne takouto spoluprácou a takýmto komunikáciou aj s úradom, aj s teda mládežníckym parlamentom by vedeli získať práve tento praktickejší pohľad na svet a podľa mňa by im to veľa mohlo dať aj z toho hľadiska, že by sa potom niekam oni vlastne ako osobne posunuli, keby sa vlastne naučili pracovať s týmito očakávaniami a následne vytvárať reálne nápady, ktoré by potom reálne mohli vlastne využiť a pretaviť na skutočnosť. A k tomu by nám možno vedel viac povedať Kristián, ktorý vlastne má už takéto nejaké skúsenosti, že keď si teda v tom mládežníckom parlamente, alebo sme v mládežníckom parlamente, čo ti to dalo osobne a kam ťa to posunulo? Áno, tak teraz ďakujem za tú otázku. Áno, asi každý príde s takýmto listom očakávania, listom, toto by som urobil tam bude nová diaľnica, čo ja viem čo. A viete, že to je pre mňa úplne normálne, že mať nejaké tie očakávania. Áno, jedna vec je už potom
nejako pretransformovať tie očakávania alebo tie idei do tej reality. To už je tá druhá vec, tej exekúcie toho celého. A to už trvá čas. Ja som tiež prišiel asi v roku 2024, teraz som prišiel do parlamentu mladíckeho a tiež som prišiel s takýmto, že toto by som tam a potom teda viac zistím a učím sa, že aj ty by som učil porozprávať, že viac sa teda učíme a zistíme toho, že OK, takže toto treba tam, potom musím ísť hentam riešiť hento, že takéhoto reálneho spektra toho, ako to funguje. A ja som bol teda aj zvolený už tento rok za predsedu tohto parlamentu, takže mne sa ešte moje kompetencie, ale aj celá moja úloha a práca tak asi z 10 násobili. Takže teraz to je vážne také, že už aj robím veľkú byrokratickú prácu, či už to pri písaní všetkého, nejakých programov, alebo pri písaní už akčného plánu, alebo tak ďalej. Takže vážne, že sa mi to znásobilo. Ale mne osobne to prinieslo strašne veľa jednoducho. A ja to aj na sebe vidím, či už to ide o moje iné schopnosti. Napríklad my sme mali teda tú možnosť už im pripomienkovať legislatívu samosprávneho kraja, čo bola teda tá stratégia stredných škôl, kde sme teda my si to prečítali a následne potom sme napísali na to nejaké teda vyjadrenie a naše vlastné odporúčania k tomu. A to jednoducho aj mne osobne to dalo strašne veľa, že mi to jednoducho ukázalo to, že to má zmysel, že jednoducho bude ten náš hlas vypočutý a nás niečo aj z toho, čo sme my navrhli, sa aj implementovalo. A pre mňa osobne jednoducho je to niečo, čo mňa osobne toto strašne moc baví. Je to taký, bola by som, že ten vnútorný oheň, ktorý ja jednoducho milujem sa zapájať do toho, milujem riešiť tieto veci, ale milujem reprezentovať na tých ľudí, ale milujem sa aj s nimi stretávať, jednoducho vypočuť si to, čo ich trápi, zistiť, aké sú ich potreby a následne niečo reálne aj ukázať im to, že jednoducho pozrite, my niečo reálne robíme a pozrite, my niečo reálne vieme zmeniť. Že stačí len chcieť, takže keď ja zhrniem pre mňa tieto všetky tie, by som dary, čo mne priniesol mladícky parlament, je toho strašne veľa. A preto hovorím, že určite aj tí mladí ľudia, ktorí pôjdu do toho Ružinovského parlamentu, že jednoducho nech idú, nech sa neboja. Množstvo ľudí sa proste bojí, že čo keď toto a nebude mať čas, alebo čo keď reálne to nič nebude. Jednoducho nevyskúšate, neviete. A teraz je tá možnosť pre nás mladých, aby sme sa práve že zapojili do takýchto aktivít, ako je mládežnícky parlament v Ružine, alebo ako je náš ten samosprávny parlament. Že jednoducho stojí to za to a viete robiť neskutočne veľké množstvo vecí a viete zmeniť veci k lepšiemu. A však tomu nám vieš aj ty povedať, ale potom aj... Práve chcem povedať, že Christian už hovoril veľmi veľa, ďakujem veľmi pekne, ale aj ty Rastio si člen takéhoto parlamentu. Skús mi možno povedať aj ty, akože ty si člen parlamentu, ja chcem zakladať v Ružinove parlament. Skús mi povedať, ako sa mám vyvarovať nejakých vecí, nejakých chýb, nejakých omylov, ktoré mi zaberú čas a ktoré by mi vedeli možno pomôcť, alebo nám ako Ružinovu pomôcť, že čo ti splnilo to tvoje očakávania, alebo ako preskočiť nejaké tie tvoje očakávania, ktoré neboli zrealizované, čo by sme mali urobiť, alebo čoho sa vyvarovať? Ja si presne vlastne takto pamätám, aj teda Christian o tom hovoril, že my sme teda všetci vlastne došli na nejaké prvé stretnutie, prvýkrát sme sa tam videli a mali sme nápady, teraz sme strašne niečo vlastne chceli vymýšľať a ísť vlastne úplne robiť. A potom vlastne došla tá realita, kde sme si teda akože... Očakávania, čo som hovorila. Vlastne potom sme boli, vlastne si prečítali sme si teda nejaké konkrétne akože body, čo vlastne sa riešia, potom sme vlastne boli na zasadnutí zastupiteľstva sa pozrieť, ako to vlastne prebieha a tam vlastne si to človek uvedomí, že ono to nie je všetko zase úplne také ružové, že sa všetko dá hneď ľahko vybaviť, pretože to musí prejsť rôznymi procesmi, ktoré niekedy aj trvajú, ale vlastne tam si človek uvedomí, ako vlastne vážne veci sa vedia riešiť a podľa mňa také jedno akože z takýchto problémovejších vecí, čo spomínate, čo by sa dalo vyvarovať, no podľa mňa často sa stane, že takýchto niektorých ľudí to vie podľa mňa zo začiatku odradiť, lebo všetci tam vlastne došli s motiváciou, ale potom počasie sa ukáže, že nie každý sa úplne vie a chce zapájať aj naďalej, aj keď už vidí, že to je náročnejšie. A práve tuto by podľa mňa sa mohlo prebehnúť nejaká väčšia iniciatíva, a aby vlastne sa tí mladí ľudia, ktorí tam prídu s očakávaniami a potom sa stretnú s tou realitou, ktorá je vlastne trošku zložitejšia, alebo tak nie je všetko takto ľahko. Takto konkrétny príklad asi nevymyslím, ale skôr som chcel povedať toto, že tam tých ľudí udržať, aby vlastne boli motivovaní a boli práve sprevádzaní celým... Že im máme dávať viacej nejakých podnetov na to, aby ako dobrovoľníci pomáhali, alebo čo je pre teba taký najväčší prínos? Ako tam udržať? Prečo si tam ostal ty? No mňa to ako zaujíma vlastne celá táto oblasť alebo práca, aj teda už z osobných dôvodov, že teda tiež sa zapájam vo viacerých takýchto organizáciách alebo aj v rámci školy. A treba im dať najavo, že vlastne aj keď je to teda takto vlastne nejako zložitejšie občas,
tak stále vlastne môžu chcieť a treba im ukázať, ako vlastne tieto veci, keď dostanú nejaký nápad, že chcú konkrétne túto vec, tak im treba ukázať, ako ten proces prebieha, treba im povedať podľa mňa, že teraz sú tieto logické kroky, ktoré nasledujú, ktorými sa vieme dostať tam, kam treba a treba to kvázi s nimi riešiť a prechádzať. Čiže ten proces ich naučiť, áno, hej, áno, vysvetliť. aby vlastne neboli iba takí, že sklamaní z toho, že vlastne do toho nevidia a nerozumejú tomu, aby vlastne ich niekto tým previedol a konkrétnejšie im to ukázal a viac ich kvázi k tomu motivoval. A myslíš si, že budeš kandidovať aj ďalej, alebo do nejakej, chceš byť politicky činný v budúcnosti? To zase ešte úplne neviem, ale ďalšie obdobie vlastne mládežníckeho parlamentu ja pôjdem asi už na vysokú školu, takže uvidíme, kam to pôjde, či vlastne zostanem tu, alebo kde presne sa dostanem. Ale určite by som aj naďalej sa rád zapájal do takýchto aktivít, minimálne teda v rámci nejakej školy, ktorej budem pôsobiť, alebo už aj nejakého vyššieho celku, napríklad teda v rámci tej mestskej časti, čo spomínate, to by mohlo byť super, keďže vlastne ja som z časti aj Ružinovčan. Skúste mi každý z vás, alebo teda keď máme vzorku dvoch, tak povedzte každý z vás nejaké 3 veci, čo ma zaujíma. Čo vám ten parlament dal, aby sme my vedeli nastaviť ten proces tých očakávaní a tej reality u nás v Ružinove? Podľa mňa nejaké akože myšlienky v práce v tímu a o spolupráci. To je to dôležité, čo vlastne mladí vedia sa naučiť takýmto Čiže projektom. tímovosť, hej? Tímovosť, a hovorím spoluprácu. Super. Potom nejaké také myšlenie v takom akože väčšej mierke, lebo to vlastne není už iba o nejakom drobnosti, ktoré sa dohodujú občas, najmä tomu v nejakej škole alebo niečo v rámci triedy, ale je to vlastne vedieť riešiť významnejšie a väčšie veci. A s tým teda prichádza aj väčšia zodpovednosť, ale... To aj ale vidíte, teda... že napíšete nejaké srdiečko na chodník a zrazu vás niekto dá na sociálne siete a vlastne vaše srdiečko sa môže šíriť celým Slovenskom, takže to si veľmi pekne pomenoval. Čiže takáto akože väčšie... Myslieť vo veľkom. Tak, toto je to pomenovanie. A potom určite tam vznikajú nové akože aj personálne vzťahy, ako nejaké kamarátstva a dá sa vlastne nadväzovať aj potom už vzťahy s nejakými ľuďmi, ktorí akože ich vedia aj vlastne v živote vedia pomôcť ďalej, alebo v rámci nejakého profesionálneho života, akože keď sa tomu niekto chce venovať, tak je to perfektná príležitosť, ako vlastne sa do toho dostať, keďže spoznáva tých poslancov, spoznáva primátora napríklad, ako ste spomínali, alebo starostu v Ružinove, takže presne tieto akože personálne vzťahy podľa mňa sú silnou. Podľa mňa to pomenoval veľmi pekne, čiže tímovosť, myslieť vo veľkom a vzťahy. To je súčasť ako participácia. Teraz som zvedavá, čo povieš ty. Ja by som teda asi kolaboroval na tom, čo povedal Rastio. Je to teda určite áno. Tá tímovosť, tam to je proste, tam si treba uvedomiť, že všetci sme proste na jednej lodi. My tam jednoducho pracujeme všetci spolu a to nie je teraz o mne, o tebe, o niekom inom. Takže ste sa zhodli, že tímovosť je veľmi dôležitá pri participácii. To je kľúčové. To tímové myslenie. Presne, áno, tímové myslenie teraz dôkladný úkaz toho. To je proste kľúčové. Pokiaľ ste v týchto parlamentoch, jednoducho vy musíte sa naučiť a musíte vedieť, že to vy pracujete ako tím. Pretože aj v tímovo viacej dokážete, než jeden človek, keď teraz píše jednu celú vec a robí akcie, no ako by to vyzeralo? Asi zle. A tá tímovosť mi teraz napadlo, je dôležitá aj akože generačne, že tímovosť nielen, že vy mladí, ale vlastne zapojiť do toho aj nás starších, možno skúsenejších, kde môžete mať v prvej chvíli pocit, že vás brzdíme našou realitou a pragmatizmom, ale na druhej strane vám to môže byť prínosom. Čiže tá tímovosť veľmi súhlasím s vami. Preto sú vynikajúci koordinátori, máme vynikajúceho koordinátora Milana Pološenského, ktorý sa mi taká spolupráca a práve že nám ukazuje aj to, že treba sa takto do toho reálne dostávať, treba nejaká reálne tá trpezlivosť a ukazuje nám takú tú reálnu cestu toho. Druhá vec by som určite dal je trpezlivosť. Trpezlivosť. A to som ešte si nespomenul, to ja poviem, lebo asi každý teraz mladých ľudí proste naučený teraz reelska scrollovať a taká jeho trpezlivosť je taký ohreš, taký 10 sekúnd, hej? Lebo teraz mladí ľudia sú vo všetkom takí, všetko chcú rýchlo, všetko chcú také, že nevydržia v tom nejako dlho v tom zápale. A to si myslím, že musíme sa troška naučiť toho, čo je práve, že od vás vieme si tak zobrať, že jednoducho nedá sa všetko teraz, že takto rýchlo urobím akciu, že idem za týždeň vytvoriť celú akciu. To jednoducho, to trvá čas. A každý jeden z tých návrhov proste má svoj čas.
Hej, a čiže to je legislatívne, alebo aj iné akcie, alebo aj nejaké projekty. Jednoducho, nie je prečo teraz si zmyslím, že ja tu chcem ihrisko a do týždňa to je postavené. Jednoducho tam treba vyvinúť. Aj my máme taký prípad aj, že my máme takú stavbu a to je asi v každej mestskej časti a tú trpezlivosť potrebujeme. Určite. Konkrétne na to a aby boli vybavené všetky búracie pláce, povolenia a tak ďalej. Takže to je veľmi dobre pomenované. Trpezlivosť je dôležitá. A tretie? A tretie by som povedal, že tie vzťahy určite tam boli, ale hlavne aj tá motivácia podľa mňa. Ďakujem teda za skvelý podcast, za to, že sme sa teda mohli takto porozprávať a vyjadrili sme si vlastne názory či už od Ružinova alebo od parlamentu a myslím si, že nám to veľa prinieslo a teda teraz už je to na nás a vás mladých, s ktorými chceme ďalej spolupracovať. Ja by som chcela povedať, že ak niekto vidíte, počujete nejaké fotky alebo na nejaké dosahy na internete, na sociálnych sieťach a naozaj chcete sa zapojiť do nášho mládežníckeho parlamentu v Ružinove, budeme veľmi radi, kľudne sa mi ozvite. Moje meno je Marcela Kulifajová, kontakt na mňa nájdete na všetkých sociálnych sieťach a budem rada, ak budete s nami súčasťou tohto parlamentu a ak budete chcieť s nami spolupracovať. Teším sa na vás. Ďakujem a ja chcem tiež povedať také konečné slova, že ďakujem teda najskôr za možnosť tu vôbec byť a hovoriť takto o týchto témach, keďže si myslím, že sú veľmi dôležité pre každého mladého človeka a každý mladý človek by o týchto témach ich mal vedieť a mal ich riešiť. Ja teraz za mládežnícky parlament ho poviem takto, že my sme veľmi vďační za tú spoluprácu aj za samosprávu, ako teraz s nami spolupracuje a sme veľmi vďační za to vôbec, čo robíme. A takže určite by som takto zhrnul do týchto pár slov a určite nás followujte na Instagrame mpb.sk, určite robte, lebo čím viac teda sledujete, tým viac uvidíte práce, ale tým viac sa môžete aj vy zapojiť do našej práce a vážne urobiť Bratislavu aj teda celý kraj lepším miestom pre každého mladého človeka. Takže ja ďakujem ešte raz, moje meno je Christian Lenčeš a asi to teda môžem takto oficiálne ukončiť.